Takže čaute, dneska je to s vami znova Marod Gamer. Sme tu pri novom videu, čože video z Fortniteu. Dneska som natáčal nový mod kreatív. Dneska si zahráme Close Encounters. Vysvetlím vám, o čo tam ide. Sú to samozrejme sklady, čože ja som tak nepredpokladal, ani som nechcel. Ide tam o to, že sú tam len brokovnice, takže veľakrát sa tam spavne Hevina, Heugan alebo Pampa. Takže to je veľmi dobré. Nepočíta sa vám to do kariér, profilu, ale počíta sa vám to práve do ničoho. Proste dáte vín a máte vín. Nič z toho není, proste máte vín, ale je to fakt crazy. Takže som zvedavý na to Close Encounters, nikdy som to nehral. Vám tak poviem, nikdy. Dúfam, že na toto video zanecháte like, takže dúfam, že tu fakt zanecháte like. Keď ho to zanecháte, tak budem veľmi rád a urobím nové video z minigames s kamarátom, ktoré vidia až po Vianociach, lebo bude nový event na Vianoce a budeme samozrejme mať video na vianočný event s kamošom, takže už sa tešíte na nový event. Ten event bude určite dobrý, podľa mňa, a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Dajte mne odber, mám nový kanál, mal som starý, tam som nenatáčal na celú obrazovku, samozrejme s telefónom. Ale dajte odber, budem veľmi rád, ako ho dáte. Lebo ja práve padám do Tilted Towers. Asi som šialený, lebo Tilted Towers je taká vecička, kde padá strašne veľa ľudí. Takže máme Hevinu, jak som hovoril, padá tu všade. OK, takže máme kill. Easy. Jaj, bože, oni tu len zomierajú. Takže som popadol do vlastnej trapy. Čo som si myslel, že to je moja trapa. Takže, OK, koľko trvá toto video už? 4 minúty. Máme kill.
Ako nemám moc dobrý aim s brokovnicou, ale... Dobre som dal. Podľa toho, kde sú tie typkovia. Ja tu ďalšie typkovia nevidím. Mojemu, koľko musel zostať? Áno! Ty si... Ak bože, mu zostal 6 HPčok! To čo je dobré. Takže toto by bolo akože koniec streamu. Čo som práve povedal. Toto by bolo koniec videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like. A... Vidíme sa na budúcom videu.